videa na tomto kanáli. Dúfam, že sa vám moje video bude páčiť a poďme na to. Dneska si to zahráme Bedwars Duel 1v1. Prosím, zanechajte na tomto videu like a všeobecne na mojom kanáli odber. Veľmi mi to pomôže v mojej tvorbe. Poďme na to. Takže obstávame bedu, endstoneom a kúpime si kamenný meč a budeme sa stavať na stred. Cieľ je mu zničiť bedku a zabiť ho. Proste vyhrať toto kolo. Takže neviem, ako to dopadne. Budeme sa stavať na stred. Väčší ping ako ja, takže dúfam, že mi to trošička pomôže. Ja už viem, že sa stáva na stred, lebo spadol do vojdu. Aha. Tak toto pochybujem. Kámo. No, tak ako, ja neviem. Mám to zničiť, odkopem. Okej. Tak toto bolo dobre. Okej. Dobre. Toto bolo rýchle kolo. Dáme si ešte jedno. Dúfam, že to zase nebude tryharder. Takže... Come on, poďte, napojte sa tu niekto. Tak, postupuj ako v minulom kole. Postaviť bedu, postaviť sa proste na stred a zničiť mu bedku a proste zabiť ho. Dúfam, že sa mi to podarí. Takže už budeme mať takúto endstone. Ale to znamená, že on si vlastne všetky bloky dal do proste meč a tak proste. Už si naostával dobré body. Už mám aj iron armor, takže toto kolo vypadá zase slúbne. Poď, typku. Ak chceš skočiť na môj most, tak sa ti to nevydarí. On má TNT. Bojím sa. Tak to je degeš. What? Čo sa stalo?
What? Ja som zmetený. Dobre, spadol do vojdu. Kamo, to čo bolo? Bro nemá obstávanú bedu. No dobre. Joj, no. Sa mi moc nepodarilo, ale to bola moja chyba, lebo ja neviem. Beriem si trošička viac blokov teraz, ale už stačí len kill. No už ide. Prečo? Si myslíš, že si hustý, alebo čo, ty vole? Ježišmária, to nemyslí vážne ten typek. Prečo? Bye bye. No, tak toto bolo tesné. Ti vole. No, takže dúfam, že sa vám moje video páčilo a zanechajte tu prosím like a odber a zatím čau.